podobne ako ty. Hovoríš ako ja? Nie, podobne ako ty. Podobne ako ja. Učím, Aha, tvorím, robíš. hopsa sa, tralala, tancujem. Banská Bystrica bol môj domov. 5 rokov. Bratislava bol môj domov. Sice kratučko 2 roky. Brusel bol môj domov. Tiež kratučko. A teraz Ljubljana. To je už v podstate asi taká najdlhšia časť môjho života. V podstate tam žijem dlhšie ako v mojom rodnom meste. Lebo v mojom rodnom meste som bol 14 rokov a potom som odišiel do Bystrice na konzervu. Viac v Brne určite. Tam žijem 7 let teď. Ja mám na občianke Roberta Legros Štepánkova. No, avšak to som si myslel. To je neskutočne dlhé na všetky plagáty tanečné a letáky a do udalostí. Ja si myslel pro úředníky, jo, ale na plagát to si poradíš, ne? To vieš čo, nie, pretože ja si vždy tie plagáty robím a už ma to Roberta Legros Štepánkova, to je dlhé. Okej, rozumiem. Akože 3 mena. Ja som trošku tú Robertu potrebovala zjemniť, tak je to Robí. Robí To je pekné, milé, krátke. Krátke ako tvoje vlasy. Gratulujem. Ja myslím, že som to tak potrebovala všetko trochu skrátiť. A spíš na hoteli ako ja? Nie, vieš čo, my ideme do Brna. Ja ideš naspäť, ne? Zajtra máme skúšku a radšej takto. Ti padlo. Tak ťa musím navštíviť v Brne. To si vítaný. Ja som vždy len prechádzal Brnem, ja Brno nepoznám vôbec. Tak si vítaný, prídi. Ty si Milan, netancoval náhodou teraz niekedy s takou klaviristkou? Som. Si to ty. A sa mi to páčilo veľmi, pretože ja pracujem tiež s jednou klaviristkou. Tak mi to tak akoby kúkam tam, že čo to tam on s tou klaviristkou robí? A super. To sme hrali vlastne teraz vo februári. Ona síce mala akože klasický repertoár Bacha. No to si mastil toho. Ja improvizujem. No? Dancing Through the Summer, a to ešte robím s jedným slovenským režisérom, ktorý je zároveň hudobníkom, Jakub Modrák, poznáš? Nepoznám. Jakuba? A to vždy hráme tak vonku. Také outdoor, tak hľadáme také lokácie. Na Námestove, keď sme to hrali, tak postavili javisko na tráve pred Oravskou priehradou. To bola úplne bomba, tak si hovorím, čo vymyslím. Neviem, či si počula, asi nie. Tak som vymyslel taký koniec, že keď sme dohrali predstavenie, tak som si požičial od festivalu, jak sa to povie, že stojíš na tom, ideš na vode, paddleboard, nie? Tak to som odišiel, koniec predstavenia, bolo super, krásne. Tu ľudia, že Dávaš mi nápad, no len rozpočet nie je nekonečný, takže budeme ešte musieť... Sa dohodneme mimo kamery. To sa dohodneme mimo kamery. Uvidíme ponuky. Každý umělec prochází určitými etapami vývoje, střetává se sám se sebou i se svým egem. Umění je velmi složitá komplexní věc, která si žádá od umělce totální angažování se. Umělecká tvorba nepodléhá pravidlům. Umělec by měl mít prostor k nadechnutí, k vyjádření, ke sdělení. Nesmí být upozaďován, omezován, zašlapáván. To, co dělá, si však musí umět obhájit i před společností. Dnes možná více než kdy jindy. Umění se podílí na formování společnosti a jen svobodné umění umožní formování svobodné společnosti. Vítejte v závažném a snad ještě svobodném světě umělce. Přátelé, vítám vás v druhém díle druhé série talk show Choreograf v ringu Via Bratislava, kterou pořádá České uskupení Pulzar a 19. ročník Nudens Festu v roce 35. výročí od politického převratu v Československu. Letos zde uvádíme 6 umělců původem ze Slovenska s výraznou zkušeností práce v zahraničí, aby nám zde představili umělecký souboj o vize, cíle a hodnoty, které umožňují formovat vaši společnost. Jsme si vědomi toho, že je třeba nejen jednat a tvořit, ale také se potkávat, mluvit a vést dialog. A dnes zvu do ringu ke sdílení svých pohledů zvenku taneční umělkyni Robí Legros a tanečního umělce Brana Tomášika.
Pojďte do ringu. Vítej. Mám se bát? Dobře, vítej. Nabízím župan. Někdo si dá župan? Začal. Ne? Okay. Dobře. Už je teplo. A na začátek, posaďte se, vemte mikrofon. A na začátek tu máme opět rychlou zahřívačku. Odpovězte pouze, prosím, ano nebo ne. Robi, Slovensko si v podstatě na ty balóny opustila, ale 15 let žiješ v zahraničí. Ano nebo ne? Ano. Milane, Slovensko si opustil před 20 lety a jsi za to rád. Ano nebo ne? Áno. Robi, ty jsi úspěšně studoval taneční a netaneční obory na školách v Nitře, Valencii, Brně a Rotterdamu. Ano nebo ne? Ano. Milane, ty jsi tanec úspěšně studoval v Banské Bystrici, v Bratislavě a Bruselu. Ano nebo ne? Áno. Robi, jako autorka nebo jako spoluautorka se spodílela až na 20 projektech a z jedním z nich si byla vybrána do programu první slovenské taneční platformy. Ano nebo ne? 20 nevím, ale ano. Milane, vytvořil si asi až 20 autorských tanečních děl a obdržel si ocenění na mezinárodním festivalu Corto in Dance na Sardinii a Prize of the City Prievidza. Ano nebo ne? Áno. Robi, Slovenský fond na podporu umenia je výraznou součástí financování tvé tvorby. Ano nebo ne? Ano. Milane, finance od fondu na podporu umenia v podstatě nepotřebuješ. Ano nebo ne? Potrebujeme. Všetci ich potrebujeme. Děkuju a můžeme jít do prvního kola. Budu se nejdřív ptát na vaše umělecké kořeny a vzdělání, ale nejdřív ještě jsem se chtěl zeptat, že se vlastně moc neznáte, nebo neznali jste se, ale po dnešním odpoledne se už trošku znáte. Jste z odlišných generací, neměli jste možnost se setkat na jednom jevišti, že jo? Je to tak. Než začnu řadu otázek, tak možná se chcete zeptat jeden druhého na něco, cokoliv, mezi sebou rozehrát. Tak my sme mali už krásne poludne na slniečku, keď sme nahrávali, čiže tam bolo taký warm-up. Robí, máš nějakou otázku? Něco? Ne? Teraz nevím. Teď ne. Tak pojď na to. Jak se stalo, že jste tam, kde jste? Proč právě tanec? Robí. Skúsim byť stručná. Keď som študovala divadlo od svojich 5-6 rokov, tak tam sme mali jednu úžasnú učiteľku divadla, Kamilu Ševelovú, a ona nás viedla k pohybovému divadlu. Tak tam sa to tak začalo nejako črtať, ale tam nebolo nikdy nič možné študovať pohyb, tanec alebo scénický tanec v Nitre. Takže potom, keď som odišla do Španielska študovať psychológiu, tak som sa tam dostala konečne k tancu a vlastne odvtedy, to bol rok 2009, už sa ma to nepustilo, ten tanec. A u tebe ne? Tak sa to stalo všechno. Ja mám takú tendenciu buď hovoriť veľmi krátke odpovede, alebo také zložitejšie. Takže krátce. Cez malý vtáčnik na konzervu. Milane, studoval si tanec na konzervatoři, na VŠMU i na prestižní Parc. Jsi teda docela studovaný a zkušený. Cítíš se tak? To znie trošku tak blbé. No pojď. Blbie. Pojď. Ja si myslím, že človek sa učí a vyvíja neustále. Akože aj toto je nejaká taká forma, v ktorej som ešte nebol, čiže vlastne aj to je také first, nie poprvýkrát, že to sa teraz učím, ako reagovať, ako odpovedať, ako byť zároveň spontánny, čiže... Robi, ty si původně studovala psychologii a v rámci studijního pobytu ve Valencii se dostala k tanci. Tyhle dva obory si pak spojila ve studiu taneční pohybové terapie v Holandsku, kde si absolvovala různé taneční workshopy také. Dalo by se s nadsázkou říct, že si tak trochu samorost? Ja samotný samorost. Po slovensky samorost? Samorast po slovensky. Samorast. To mňa sa nepýta, lebo ja už hovorím horšie po slovensky. To už je kousek od samuraj. Samorost. Samurajský samorast. Takže si to vystihol. Cením si, že o mne vieš toľko veľa vecí, prekvapuje ma to a zahambuj zároveň. Nejsme to sám. Jsme na vás dva. Dobře, děkuju. Milane, v Bruselu v té době, tenkrát,
bylo více slovenských tanečníků, což vedlo k založení skupiny Les Slovaks. Vytvořili jste spolu několik děl. Co se z toho naučil? Jakou zkušenost si z té kompany odnesl pro další svůj vývoj? Krátce. To je ťažké, lebo neviem, či to je ten správny formát, aby som povedal všetko to, čo v podstate cítim a to, čo ma posunulo dopredu. Možno taká, nechcete prísť trošku bližšie sedieť? Lebo nás je toľko málo, je to také blbé, že vlastne za chvíľu sedím, alebo cechou príďte, ahoj. Čo mi to dalo? Tak určite druh kolektivity, akože kolektívnej spolupráce. Robiť nejakú autorskú prácu, ktorá vie, že nie stojí na tebe, ale vlastne od komunikácie do pretlačenia si svojich ideí. Zároveň všetci vlastne poznajú Martina, Míňa, Tón a tak ďalej, celý kolektív, že vlastne dve kamaráti, že vlastne to nebolo to len nejaký taký klasický kolektív, ale vlastne postavený na priateľstve. Vlastne o tom to bolo. Čiže ja si myslím, že to bolo aj také gro toho kolektívu, niečo unikátne, jedinečné, že zároveň, ako sme pôsobili v Bruseli, aj vlastne mali sme to šťastie, to predstavenia odohrávať na rôznych festivaloch a divadlách, že sme vlastne boli kamaráti, priatelia, že deliť aj to javisko, ale aj to súkromie. To si myslím, že bolo také pre mňa také najviac. Co tam zůstalo potom, když jste se rozutekli od sebe, co tam zůstalo z toho v tvý práci? Čo sa týka práce? V živote. Neviem, to by som musel trošku pofilozofovať, porozmýšľať, teraz ma nič také nenapadá, že aby to mala byť jedna vec, to neviem, ale určite... Zůstalo to nevyřešené. Určite je to viacero aspektov, ktoré potom vždy človek prenáša. Niektoré človek si je toho vedomý, niektorých nie si je vedomý, či neviem. Vaše práce měla mimo jiné v sobě dost evidentní inspirace z folkloru. Jak se díváš na lidový tanec dnes? Je to něco, co tě dokáže ještě inspirovat? To je dobrá otázka. V tom čase treba sa na to pozerať ten kontext tak, že vlastne my sme žili na Slovensku a potom sme odišli do Belgicka. Čiže vlastne úplne iná kultúra, iná história a zároveň sme boli spolu. Ako 4 z nás študovali na istej škole a potom dnes sme boli s Martinou. Že ten nejak styk s tým folklorom, s tou kultúrou prišiel samozrejme, lebo na to chýbalo. Každý z nás študoval aj ľudovky, čiže folklórny tanec sme robili. 4 z nás dokonca vo folklórnom súbore, neskôr v rámci štúdia na konzerve. Čiže vlastne to bolo v rámci toho, čo vlastne sme my boli, čo to predstavovali. Čiže to bolo nejaký z jedného pohľadu taký akože styk s tým, kto sme, čo sme, lebo sa nám vlastne žiadalo, slilo sa nám, so Slovenskom, že vlastne s tými piesňami, s tou kultúrou, s tancami sme to chceli trošku približiť. A dnes? Tak nejak, ako ten Les Slovaks prišiel, vznikol, trval, ako každá nejaká živá vec a odišiel, tak mám také obdobie teraz, že mi to nejak extrémne chýba a nemučím to. Akože to neznamená, že som nejak zavrhol slovenský folklór, ale proste boli momenty, kedy som to počúval každý deň a som si spieval. Napríklad, hej, teraz to nerobím každý deň, možno to robím raz za mesiac. Napríklad, hej. Robí, co ty a folklor? Věnovala se s ním někdy? Aktívne nikdy som sa nevenovala folklóru, ale ako som počúvala tu na Milana, ktorý tak krásne vie odpovedať, tak asi som očakávala tú otázku od teba, Honzo, jak tu tak blízko sedíš a musím povedať, že nejako latentne vo mne ten folklór je, lebo mám korene na Očovej, detva Očová a môj dedo spievával tie pesničky odtiaľ, takže aj keď sa to neprejavovalo v tanci, tak v mojej DNA to je. Takže možná tě to láká i teď, zvláště když folkloru je připisována taková důležitost v poslední době? Mňa láka dobrý folklór, si veľmi rada pozriem kedykoľvek. Či by som sa do toho púšťala fyzicky, to by som nepovedala. Ale v posledných mesiacoch sa nezvyšila moja priliehavosť k folklóru. Je taká od narodenia rovnaké miere. A když se vrátím ještě u tebe, jak využíváš propojení psychologie a tance ve své tvorbě?
to je... Využívam to tak, že tanec, ktorý tvorím, alebo spôsob, akým tvorím tanec, vychádza pre mňa z vedomého tela alebo zo zvedomeného tela a bytia v prítomnosti. A tam myslím, že je taká styčná plocha s tou psychológiou, keď sedím s klientom a terapeutizujeme, tak potrebujem byť nohami na zemi a byť v prítomnosti a počúvať seba a počúvať toho klienta, čo sa deje tu a teraz, skôr ako zabiehať k niečomu, čo som možno kedysi naštudovala a tak ďalej. Takže to bytie v prítomnosti a to zapojenie vedomého tela, celého tela do toho tvorenia tanca je s tou psychológiou takto pre mňa spojené. Som sa trošku cítil ako tvoj klient, som sa zaposlouchal. Dobře, posuneme se do druhého kola. Oba jste se po studiích domů už natrvalo nevrátili a posunuli jste se do dalších zemí. Tak nám řekněte, jak jde život a tvorba tam, Milane, na Slovensku. Čo ťa konkrétne zaujíma? Život a tvorba, co ti napadá? To sú také všeobecné veci. Co první přijde? Jak to tam je? Tak v podstate ja som tam už bola, akorát počítam, že ja som prišiel na konkurs do skupiny N k nám v roku 2004, to bol október, čo za chvíľu to bude 20 rokov, čo je strašne dlhá doba, nie je strašne veľa sa udialo a ma to až tak šokuje, že už, lebo to sa mi zdá, ako by to bolo 5 rokov, nie 20. Nie? Čiže vlastne je to strašne veľa projektov, spolupráce od mojich nejakých takých začiatkov choreografických, rôznych solových prác, duetov, trio, skupinové tvorby. Čiže je to ťažké nejak tak narýchlo povedať. Ale tvorba evidentne jde. A život? Život taktiež super, preto som aj tam vlastne mám domicil, žijem blízko divadla Španskí borci, tam, kde vlastne má Istokovač divadlo. Čiže to je taká pikoška, môžem povedať. Vždy, keď idem na tržnicu po chleba, alebo čerstvú zeleninu, tak vlastne musím prejsť cez divadlo, lebo je to tak blízko, že divadlo sa nemienia. A robí v Česku? V Brne. Životná tvorba, jak to je? Možno aj o Česku, ale ja som najviac v Brne, takže od toho 2017, čiže už to je 7 rokov teraz, dosť dlho. Avšak tiež mám pocit, že sú to 2 roky asi, pretože ja som tam prišla a musela som veľa vecí vybudovať, takže mám pocit, že 7 rokov som makala bez prestávky a prepájala sa s tou lokálnou tanečnou, ale aj hudobnou scénou. Tam je úžasná scéna v hudobnej improvizácii, sú tam naozaj skvelí hudobníci a to ma veľmi teší, pretože veľa sa od nich môžem učiť a spolu tvoríme. Takže mám pocit, že som sa tak akoby, nie že uzavrela v tom Brne, ale že som moc ani Bratislava, Praha a tak ďalej nevychádzala, pretože to bolo tak intenzívnych 7 rokov, čo sa týka tvorby, čo sa týka učenia a teda možno vytvárania nejakej komunity aj vlastne okolo improvizácie a instantnej kompozície, čomu sa hlavne venujem. Takže no a život v Brne je nádherný. Proč tam zůstáváš? Pretože ako hovorím, život v Brne je nádherný a... Proč tam zůstáváš? Tak jednak som si aj zvykol, ale hlavne mám tam rodinku, mám tam syna, mám tam ženu, čiže som tam. A taktiež mám rád tú krajinu, lebo mi pripomína Slovensko, že asi ma všetci milia doteraz, Slovensko, podobné zástavy, podobné meno a tak ďalej. Rád som, že máme aj to more, čo to mi vyhovuje, i keď znie tak, by som bol každý druhý deň na mori, ale v podstate tam idem raz do roka, takže nemám čas. A co můžete tam a tady by to nešlo? A naopak, s čím se mimo domov musíte popasovávat?
tak jedna taká vec, čo ma prvá napadla, štatút umelca, tak neviem, že mne volal Andrej Petrovič asi pred pár mesiacmi alebo pred rokom, tak sa to, bol to nejaký okrúhly stôl alebo niečo v Bratislave, neviem, či sa to posunulo alebo nejak už urobilo. Ale v Slovensku vlastne existuje štatút umelca už neviem koľko rokov, to je ešte z čias asi Jugoslávie, že toto tam je, čo je vlastne super. To je taká jedna, čo ma napadla, nechcem nejak extra prirovnávať. Robí? Co můžeš tam v Brně, v Českém Brně? Tady by to nešlo. Ja myslím, že všetko by aj tady šlo. Jo, je to takový. Zatiaľ to takto vnímam, uvidíme, ako to bude v najbližšom čase. Ty pravidelně Robí tvoříš tady, i tady na Slovensku. Cítíš se více jako součást slovenské scény, nebo je české? Nebo vnímáš vůbec nějaký rozdíl? Je to na místě se ptát na toto? Ja sa vnímam, že som skôr na tej českej scéne, keďže hlavne tvorím v Brne a v Česku, ako na Slovensku, ale kedykoľvek je to možné, tak veľmi rada idem na Slovensko, takže snažím sa v tom mať nejaký balans. Milane, ty prezentuješ svoji vlastní tvorbu na Slovensku sporadicky, ale myslím, že sem zvou vedení workshopů, hostování v roli choreografa. Například pro divadlo Studio Tanca se vytvořil díla Veselosti minulosti, Besy, i když je to vlastně soubor, kde převažují tanečníci s jinými než slovenskými kořeny, paradoxně. Proč si myslíš, že tě zvou? Tak to teraz to pri tej spolupráce, jedna je to 2012 Veselosti minulosti, čiže je to ďaleko. Besy, vieme, tak vždy je to nejaký taký kontext, ako keď sa pýtaš na toto konkrétne. Ešte zvou? Neviem. To sa ich opýtaj, prečo ma zvou. Ja sa tam tebe. Ja neviem. Nenapadá ťa. Tak to nie je otázka na mňa, neviem. A čím si obohatil ty jejich tou zkušeností, čím si obohatil ty? Tak ja si myslím, že sme vytvorili jedno také kvalitné, tanečné, celovité predstavenie aj s Jakubom Budrákom, ktoré si myslím, že bolo celkom príjemne prijaté. Vtedy to bola vlastne počas covidu online premiéra, čo bolo vlastne to negatívum toho, že nebola premiéra s ľuďmi, ale plus toho bolo, že viac ľudí to mohlo vidieť online, nie? Napríklad ako Marek sa mi zdá, niekto si písal to. Čiže, neviem. Robí, ty působíš výlučně na nezávislé scéně, ve zřizovaném divadle, jako je Studio Tanca, si ještě nepracovala, je to tak? Hrala som tam jedno predstavenie. Svoje. A dokázala by si to představit třeba jako ne choreografka, ale tanečnice, být členkou nějakého takového souboru? Viackrát som nad tým uvažovala a predstavovala si to. Myslím si, že by to musel byť jeden z mojich vysnívaných súborov, aby som bola členkou tanečného súboru. A jsou takové soubory? Jsou. Otázka na vás oba. Jak se díváte na aktuální slovenskou scénu? Sledujete ji vůbec? Znáte ji nějakým způsobem? Nebo koho z ní znáte, je vám třeba umělecky blízký? Tu sa vždy zahambím, pretože som veľmi málo na predstavenia. To je niečo, čo mám vlastne, takto by som povedala, že keď som študovala medzi 2009 a 2017, jak som sem prišla, tak som vlastne bola v zahraničí. Bola som v Španielsku, bola som v Holandsku a to boli pre mňa také formujúce roky v tanci a to som na Slovensku skoro vôbec nebola, takže som nereflektovala a potom, keď som prišla do Brna, tak som sa začala venovať tomu, že čo sa deje tam, čo sa deje u nás a mojou veľkou inšpiráciou je napríklad Stanka Vlčíková a ľudia, ktorí s ňou spolupracujú alebo spolupracovali, nebudem vymenovávať, ale bola som na pár predstaveniach, ktoré sa ma silno dotkli. Lucia Kašiarová tiež vo svojom sole alebo takom duetovom komornejšom predstavení, ktoré som videla. Ale je to niečo, čo si tak ako vybrnkol na takú slabšiu moju strunu, kde mám nedostatok, avšak
častokrát sa mi tiež deje, že idem úplne na niečo a vidím z divadla trošku sklamaná. Takže som v tomto mám trošku také hľadanie a možno, že aj teraz sa mi viac otvára priestor na to, po tých 7 rokoch makania, že mám to aj vo svojich novoročných predsavzatiach, že chcem vidieť viac, čo robia ľudia tu. Jak si díváš na slovenskou scénu? Ja to mám úplne akože jasné, lebo ja tým, že tu nie som už toľko rokov, ja tiež sa priznám, že neviem, nepoznám tie predstavenia. Hlavne mám taký pocit, že a keď som veľakrát v minulosti nevidel tie predstavenia, aspoň som poznal tých ľudí, buď to boli kolegovia, ktorí aj dneska tu sedeli, podaktori, ale dnes sa mi zdá, že už úplne nová generácia, ktorú nepoznám ani mená, priezviska, čiže mi to je fakt ťažko takto. Ale možno je to aj tým covidom, že vlastne veľa vecí bolo také uzatvorené, aj sa menej cestovalo, ale je to aj tým, čo ja robím, kde žijem a keď napríklad prídem aj na Slovensko, tak je to vždy konkrétna robota, vlastne ako aj žijem, ideme z bodu A do bodu B. Proste mal som v lete rezidenciu v Banskej Bystrici, proste ty nemáš čas odbyť z iného festivalu, tak ideš priamo do divadla, tam si sa sústredíš na ten projekt, urobiť čím lepšie, čím profesionálnejšie, čiže tým pádom nikdy v podstate nemáš čas, že teraz prídem a budem rozjímať lebo aj tým, že tá infraštruktúra tanečná neexistuje v podstate, tak to nie je, že niečo, čo sa mám do kalendára a už viem, ako napríklad Impustant, tam je vždy v lete, asi poprvé ešte predstavenie, alebo nejaká táto napríklad platforma ešte existuje, bude, viem, že začala slovenská platforma, nemám nejaké informácie, čiže neviem to ani takto nejak povedať, čiže je to taká komplexnejšia vec, ale je to škoda, lebo cítim trošku, že strácam taký ten nejaký vzťah, lebo som mal dlhodobo pocit, že vlastne som nikdy neodišiel. Aj tým, že tá Ljubljana, Slovinsko, na rozdiel od Bruselu je bližšie, ja to mám stále, môžem prísť autom, alebo akože vtedy, tak ako keď sme išli na konkurs, alebo tie prvé školy sme chodili s Euroline s autobusmi a sme spali v tých uličkách na zemi. A uděláme si krátkou pauzu teď, v tuhle chvíli. A pustíme si... Mám flow a mám prerušiť. Pustíme si pro... Najlepší moderátor, ako som zažil. Pustíme si pro konkrétní představu ukázku z díla Robbie Legros s názvem Drahý úkryt. Drahý úkryt? Premenované predstavenie na Drahý úkryt. Môže sa to niekedy javiť ako Drahý úkryt, ale režisérka sa rozhodla, že ešte ponechá predstaveniu názvom Drahý úkryt. Přesně tak. A ta nám, věřím, bude podnětem pro hovor v dalším kole.
do třetího kola. Právě teď jste oba dva choreografy v ringu. Je tedy na místě mluvit konečně právě o choreografii. Robí Milane, co je pro vás choreografie současného tance? Jak byste tento žánr nebo profesi představili někomu, kdo nemá s uměním téměř nic společného? Například někdo v úřadě, státní úředník nebo nějaký ministr? Robí, krátce prosím. Choreografie, ja by som to vysvetlila, že je to písanie pohybu, písanie tanca do priestoru a času. Ako keď si predstavíte, že píšete knihu, aby som to nejak priblížila laickejšie. Krátce. Krátce. Neviem, to bola dobrá otázka, prvá odpoveď, neviem, lebo v podstate som posledný čas čítal strašne toho veľa, aj také, keď vlastne choreografia nemá nič spoločné s pohybom. Čiže choreografia v podstate je dnes, v 21. storočí, skoro všetko. V podstate od technológií, rôznych médií, fyzikality, predmetov, objektov, v podstate skoro všetko. Opět otázka pro oba. Co vás na téhle profesi kdysi lákalo a pořád vás to zajímá? Proč se vlastně této profesi věnujete? Mňa na tom fascinuje vyjadrovať niečo, čo nie je možné vyjadriť slovom. Stručná odpoveď. Ja? Súhlasím, možno len dodám. Ja som taký fascinovaný telom, pohybom a to všetko, čo vlastne taký ten mikrokosmos ponúka, lebo v podstate sa venujem pohybu už neviem koľko rokov, už tak nerátam. Ale stále sa mi zdá, že je to taká studňa, nevyčerpateľná studňa, lebo hlavne pri choreografii vlastne človek sa neustále môže pohrávať s tým, že vlastne ako to človek otáča, aké myšlienky, koncepty ho zaujímajú, potom ak je to, či ide o solové predstavenie, alebo ide o skupinové. Koľko ľudí na javisku, že všetky tie vzťahy, tie vzťahové veci ho zaujímajú. Vzťahy nielen medzi ľuďmi samozrejme, ale aj medzi elementmi scenografickými, povedzme, hej. A to je niečo, čo nie je vždy umožnené, a keď sa navieš na tú Bystricu, tak tam by to bolo napríklad umožnené, hej, že proste robíš predstavenie nie pre jedného, pre druhého, ale pre koľko boli 6, sa mi zdá, s tým, že vlastne máš aj kostýmerku, máš aj svetla a všetko toto. Čiže vlastne to je niečo, čo vlastne môže človek cibriť, skúšať si, len keď má na to podmienky. Lebo veľakrát to podmienky nemá. To je vlastne pravda, lebo tancovať môže dnes každý, hoci kde, hoci čo, ale choreografovať vlastne nie. Čiže v tomto to remeslo choreografie je pre mňa oveľa ťažšie. Ale aj z pohľadu takého akože vývoja, alebo napríklad, keď študujem tanec a keď napríklad absolvent školy, hociakej tanečnej, sa niekde uplatní, zamestná, urobí konkurs, tak vlastne vždy je to nejaké také, že wow, ideme sa na to predstavenie a vždy sú také akože plné chvály, nie, akože je to taká mladá kosť, tá osoba, nie, akože vyslovene energia a tak ďalej. Ale pre choreografii je to skôr naopak. Je to nefér, lebo ty, keď začneš choreografovať, urobíš 2 pisy alebo 3 nejaké predstavenia, ale samozrejme, že teba berú ako profesionálneho choreografa, ktorý musí vedieť proste choreografovať, nie? Čiže tam vidím ten nepomer, že vlastne mne sa zdá, že až nejakých, povedzme, posledných 5 rokov si to vyslovene vychutnávam, akože milujem to a akože som úplne v tom, nie? Akože predtým to bolo len také testovanie, skúšanie, ale samozrejme, že svet je nemilosrdný, a čo sa týka choreografie, lebo vlastne ty to raz vytvoríš a je to vonku. A já jsem taky nemilosrdný. Robí, ty ve své práci se věnuješ takzvané instantní choreografii. Můžeš mi prosím tě vysvětlit, co si mám pod tím představit? Má to něco společného s improvizací, nebo je zatím i něco víc? Má to veľa spoločného s improvizáciou a moji kolegovia, ktorí majú radi prácu so slovami, tak ma vždy kočírujú, že namiesto instantní by som mohla používať okamžitá choreografia alebo okamžitá kompozície, ale ja si to presadím do nášho slovenského, československého slovníka, že bude môcť byť aj instantná choreografia.
tak som to stiahla z tej angličtiny a je to pre mňa akoby technika improvizácie alebo improvizácia, to je ten súbor nástrojov, ktorý si tanečník vytvára, ktorý si vytvárame na to, aby sme v prítomnosti boli v tom tanci a tvorili tanec, tvorili z toho slovníka, ktorý tam máme, každý aký máme, vytvárali choreografiu, teda písali tanec do priestoru a do času. A tam sa dostávame cez tú choreografiu k tej kompozícii, instantná kompozícia, že tá instantná kompozícia má tam ešte ten presah, že ten tanečník nielen vytvára ten pohyb, ale že zároveň aj číta akoby nie úplne zvonku, ono je to tak, že zvonku zvnútra, číta, že ako sa to komponuje, alebo ako je to komponované s tými ostatnými elementmi, ako Milan hovoril, či je to zvuk, či je to tanec ďalších tanečníkov, či je to objekt, či je to slovo, zvuk, teda hudba, svetlo, veľmi dôležité svetlo, takže je to, tá instantná kompozícia v sebe má ešte tento presah, ktorý pre mňa improvizácia nemusí mať, avšak nechcem to úplne definitívne oddeliť, pretože naozaj ako každý s tým pracuje, tá instantná kompozícia sa venuje tomu, alebo učí, kultivuje u toho tanečníka zároveň mať prehľad o tom všetkom, čo sa tam deje. Čiže nie je to len telo, ale je to telo prepojené s priestorom. Telo s priestorom, telo s časom, so zvukom, s hudbou. Čítanie kompozície zároveň, ako vytvárame tanec. Takže... Jsem zmínil improvizaci, Milane. Jaké místo má v tvojí tvorbě improvizace? No v podstate veľkú. Pre mňa je to, ja dávam tomu improvizáciu, ale aj taký, aj konvencionálnej choreografii rovnakú váhu. A do jaké míry jsou tvoje choreografie přesně vystavěné? Záleží ktorá. Keď robím commission works, alebo tej prácu na objednávku, tak sa snažím čím viac to postaviť, že vlastne fakt každý pohyb je tam, je to fixné, lebo som zažil aj opak, že vlastne sa mi stalo raz, že som robil predstavenie a boli scény samozrejme, ktoré boli konkrétne, ale pohybovo to nebolo úplne fixné a potom to začali tanečníci meniť, tak si hovorím, toto nie je môj pís. Čiže snažím sa, ak je to pre niekoho iného, aby to bolo fixné. A když tvoříš pro soubor, jakým způsobem využíváš pohybový potenciál těch tanečníků? No, 100%. A jejich pohyb, jejich materiál potom dál transformuješ? V podstate, hej, akože záleží s kým robím. Veľakrát tak rád máme radi, samozrejme, keď sme inšpirovaní, či ja som inšpirovaný, nechám to tak, a keď chcem, záleží od tej myšlienky, preto hovorím, záleží od konkrétneho predstavenia, nie? Čiže veľakrát to potom ešte manipuluje presne, alebo trošku to meníme, ale do veľkej miery sú tanečníci co-autors, spolupracovníci, spoluautori. Dokonce spoluautoři. Dobře. Jak už bylo zmíněno, oba se tanci věnujete jistý čas, vytvořili jste, nebo spolu vytvořili desítky děl. Měli jste někdy pocit, že se cyklíte a nevykrádáte se náhodou? Ja zatiaľ nie. Ja tiež nie. Pracujete záměrně na variování, tak bych to nazval, choreografického rukopisu nebo rozvíjení nějaké vaší tvořivé metody? Děje se něco takového, myslíte? To sú presne otázky na nejakých dramaturgov a tí ľudia, čo to analýzujú, čiže ťažko povedať zvnútra a ja vždy vlastne robím to, čo ma zaujíma v tom momente, ale určite sú tam nejaké charakteristiky, niektoré elementy, ktoré sa opakujú. Napríklad, a to je prepojené pre mňa s telom, napríklad je to rytmus, muzikálnosť. A na to za chvíľku navážeš. Pamatuj si to? Robí? Ja to mám podobne ako Milan. Vlastne tie prvky alebo tie elementy, s ktorými pracujem, tvorba slova alebo práca s objektmi, precízna práca so svetlom. Tak to sú veci, ktoré tam sú vždy prítomné, avšak každý rok, alebo akoby ako na špirálo sa pohybujem niekam, tak
ten spôsob, akým pracujem s tým, či už médium, alebo s tým elementom sa mení. Možno sa prehlbuje, možno sa k tomu pristupujem trošku z inej strany, možno ma niečo iné na tom zaujíma. Takže... A teď, jestli toho budete schopni, nám v závěru tohoto kola zkuste konkrétně, krátce a jasně popsat ten svůj choreografický rukopis. Takže můžeš navázat, kde jsi Neviem, krátka odpoveď. Dobrý. Nech sa tomu vyhnem. To bolo príliš rýchlo, nedal si mi čas. Opísať svoj choreografický rukopis. Hovorím, práca so svetlom, práca s priestorom. Choreografický. No choreo je priestor, takže tam to sa nedá oddeliť, bohužiaľ. Ja keď prídem s choreografiou do priestoru, tak to nie je, že zatancujem tu ten kus v tomto priestore, ale potrebujem spracovať ten priestor, do ktorého prinášam to predstavenie, aj keď je to možno to isté predstavenie vždy. Takže toto mi to príde ako jedna z dôležitých vecí, že prvé, čo spravím, je sadnem, kúknem sa na ten priestor alebo niekto tam nejakým spôsobom ho spracovávam. A pre tú moju choreografiu je typické alebo špecifické, že keďže je to vytvárané v kontexte instantnej kompozície, ako som povedala, tak to nie je napísané vopred, ale píše sa to v prítomnosti toho vznikania. Čiže možno je tam určitá štruktúra, možno sú tam určité rozhodnutia, ktoré sú vytvorené dopredu, avšak ten tanec vzniká v tej chvíli. Ako aj to svetlo, ako aj tá hudba. Děkuju. A nyní je pravý čas se podívat na ukázku z práce Milana Tomášika, konkrétně výňatek z díla Besy pro divadlo Studio Tanca, prosím.
Pojď do ringu, Milane. Jsme v předposledním kole, které bude spíš prostorem pro další rozvinutí už nastolených otázek nebo dotazy, které zatím nepadly. Robí, zkus ještě, už jsem se to nechtěl, ale přece jenom ještě zkus vyhmátnout a nazvat, jaká je u tebe třeba první myšlenka, než začneš tvořit konkrétní práci. Co ještě třeba nezaznělo, jaká první myšlenka může se stát? Myslíš na začiatku tvorby nejakého predstavenia? To je veľmi rôzne, záleží, či je to skôr skupinovejší kus, alebo či je to solo kus. Tam se přijde na konkrétní případ něčeho, co tě první napadá. Je jasný, že to bývá různé, ale... Tak môžem povedať, pri poslednom predstavení to bolo trio s Jordinou Mia a s Julianom Hamiltonom. A prvé bolo, že ma napadol názov predstavenia The Edge of Sky. Díky. Taneční skupina Milan, Tomášik and Company, říkám správně, slaví tenhle rok 10 let. No v podstate už neexistuje. Oslavila 10 let? Tedy ne. Možno, hej. Gratuluju. Zaujala mě v tvém životopise věta, mimo jiné, a ty zmínil tu Company, pod kterou uvádíš, že tvůj autorský rukopis a jevištní bytí je nejvýraznější v solových dílech. Kdo to řekl? Jestli víš. Neviem, ale chcem ešte povedať k tej kompanii, že vlastne pod tou hlavičkou som vytvoril 3 predstavenia, ktoré bolo jedno z nich, 2 prezentovania na Slovensku, v Bratislave, slovenská sezóna a v Sinákovke Fight Bride. Ale to som dopovedal, lebo sa mi to zdá ako podstatné. Kvôli tomu, že som to vlastne všetko robil ja, tak som to nechal tak proste. Nebol som združovať, byť aj tanečníkom, aj choreografom, no proste väčšie problémy. Kvôli tomu, akože, keď urobili sme posledné predstavenie, čo mu to odohrali, ale už sa tomu nevenujem. A k té větě, že tvůj autorský rukopis a jevištní bytí je nejvýraznější v solových dílech, víš, kdo to řekl, nebo to nevíš? Nevíš. A která z těch choreografií je pro tebe zásadní? Solo či kolektivní dílo? Něčím je pro tebe podstatná? Momentálne žijem Treatise, to je názov predstavenia, ale zároveň je to požičané aj od anglického hudobného skladateľa a hudobníka Cornelis Cartier, ktorý to napísal 1967, grafickú, krásnu partitúru a vlastne som do toho poverený už skoro od roka pol. Je to taká veľká inšpirácia, ktorá má tá partitúra asi 200 strán rôznych tých grafických, geometrických čiar, línií. Proste je to nádherné od jednoduchých vzorov do zložitejších. Čiže to je taká najväčšia inšpirácia. Čím teď žiješ? Presne. Robí, teď to právě zmínila, si myslím tedy Edge of Sky s Julianem Hamiltonem, nedávno uvedeno v místní A4. Spolupracovala si na tom s dalšími umělci také. Kdo z nich, nebo někdo třeba jiný z jiného díla, je pro tebe ten možná nejdůležitější spolupracovník, něčím speciální? Na koho se napojuješ? Veľa stanečníkov, s ktorými som pracovala, a hudobníkov, ale ten najdôležitejší je môj svetelný dizajner. A máš svého guru? Áno. Julian Hamilton. Děkuji. Milane, ty jsi také spolupracoval s výjimečnými osobnostmi z různých generací, tak mě zajímá naopak, jsi ty pro někoho mentorem? Víš o někom? Či som ja pre neho mentor? Ty si. Tak určite, akože veľa ľudí takej mladšej generácie, nie? Vlastne tým, že som aj pedagógom, to vlastne učím aj jednak aj workshopy, ale aj na školách, akadémiách, čiže určite. Na vás oba opět. Jak si představíte vaši budoucnost v vozovkách po tanci? Máte nějaký plán B? Nebo budete choreografii do konce života, do konce svých sil? Ja budem do konca mojich síl. V podstate neviem, či mám nejak extra na výber, ale zatiaľ ma to baví.
Oba také učíte. Je i to cesta pro vás? Áno, učenie je pre mňa cesta a veľmi dôležitá súčasť. Ono to ko mne prišlo, nie že by som začala nejak príliš premýšľať o tom, ale skrátka veľmi skoro, až možno príliš skoro, keď som si to tak s takouto premýšľajúcou myslou sa na to pozerala, že už učiť, ale to veľa nebolo silné. Takže som sa vydala do toho učenia a dáva mi to veľký zmysel zdieľať nejak to, čo som sa k tomu dostala. Či budú ľudia chodiť, to je druhá vec. To môže byť tá prekážka toho, že by to nejak ustalo, že prídu nejaké nové trendy a improvizácia, instantná kompozícia potom vyhasne, ale zatiaľ mám pocit, že to má stúpajúci tendencie. Je učení cesta? Určite, pre mňa sa to akože dlhodobo od začiatku aj doplňuje, preplieta. V podstate tak nejak, ani neviem, kedy ktorá vec vznikla skôr alebo neskôr, ale napríklad pri učení veľa vecí som si vyskúšal, čo sa týka choreografickej práce a naopak. Čiže v choreografii som tiež použil, alebo som mal ľudí, ktorí som buď poznal. Ja v podstate doteraz som nikdy nerobil žiadny konkurs. Vyslovene si iba s ľuďmi, s ktorými si želám robiť. Čiže v tomto je to možno iné, než robiť ten klasický PR. Ja teraz konkurs a prišlo 500 ľudí, alebo si tam robíte fajočky, ako robíte ten kompany. Před koncem tohoto kola napadá vás ještě něco, čeho jsme se nedotkli a je teď pro vás teď a tady důležité o tom mluvit? Ja sa vrátim k tej choreografii, lebo som chytil sa že neviem, ale v podstate je to prepletené medzi telom a to choreografickou prácou, čiže rozmýšľaním, uvažovaním, dávaním to dokopy. A prepletenie je to aj v tom, že vlastne to, čo telo ponúka na jednej strane, že sú to tie rôzne pohybové kvality. Že ja verím aj v to vzdelanie, keď to zoberieme od tej poslednej otázky tam je, že vlastne tá pedagogika alebo to učenie, že vlastne pre mňa telo nie len nejaká reprezentatívna vec, čo môže byť, ale zároveň je to vyslovene, čo vytvárame v čase a v priestore. Čiže ja som dlhodobo pracoval aj s telom, v podstate, ak som to povedal, s svalovou napätosťou, ktorú som myslel vyčlenenú veľmi detálne a mi to vystačilo, ak sa tak vyjadrím, na niekoľko rokov, ale v podstate je to tá choreografia, ale je to vždy, tým, že je to performing, nie je to vlastne vždy naživo, tak je to ten vždy živý element pre mňa, ktorý je najzaujímavejší. Že či je to už povedzme, otvorená instantná kompozícia alebo vyslovene fixná choreografia, to je len taký tool toho, čo chceš povedať. Čo je to? Tool. Nástroj. Tool, anglicky myslíte, po slovensky. Tool. Nie, že vlastne záleží, aký ten choreografický jazyk, ten nejaký cieľ, ale ja mám obidve rád, proste venujem sa dlhodobo aj choreografii tradičnej, ale aj improvizácii. Čo to som chcel ešte povedať? Ešte mám čas? Aha, ešte mi sekundy bežia? 10 sekundy. Ja neviem, či bude ďalšie kolo, ale napadlo ma, jak som počúvala Milana, že to učenie je jedna vec, ale tam ešte sa mi teraz deje v poslednom čase taká pre mňa dosť dôležitá vec, pretože niektorí ľudia so mnou študujú už nejaké roky a tak sa mi ukázalo, že vlastne je veľmi dôležité, aby mohli títo ľudia, možno ktorí nie sú profesionálni tanečníci, aby mali priestor zdieľať ten tanec tej javiskovej situácie. Čiže to som tiež nejak neplánovala dopredu, ale to prišlo, vlastne tá potreba vytvoriť priestor, že tí ľudia, či už na záver workshopu, alebo v iných situáciách, v iných kontextoch, môžu zdieľať ten tanec a to mi príde veľmi, veľmi podstatné vlastne a dáva mi to veľký význam v tom, že to pohyblivé telo môže prehovoriť. Aj z toho dôvodu, ako si tu mal také tie politické narážky a že to tak akoby podprahovo nejako vnímam, tak ja vnímam, že to
tá kultivácia toho vedomého, prítomného tela, ktoré môže prehovoriť, inak ako takto tuto za mikrofónom, je dnes tu a teraz veľmi dôležitá. Že je to až politický akt, by som povedala. Takže toto je pre mňa veľmi dôležité a sa to tam tak ukazuje ako jedna z tých ciest. Díky vám. Konec tohoto kola. A jsme v závěru dnešního choreografa v ringu. Pojďme mluvit, prosím, o umění a poznat váš pohled na něj. Zamyslete se a samozřejmě vycházejte ze své životní zkušenosti. Co je podle vás umění? Robí. Slovo krátce nezaznělo. Co je podle vás umění, Robí? Začneš? Napadá ma jedna veta z jedného strašne inšpirujúceho pre mňa spisovateľa Octavio Paz. Má to byť povedané, alebo nemá to byť povedané? Ktorý hovorí, poet vytvára obrazy. Akýmkoľvek spôsobom, či je to slovom, či je to alebo na papier, alebo zvuk. Takže toto vo mne tak zostalo, môžem povedať umelec, alebo poet, niekto, kto evokuje nejakým spôsobom obrazy. Prebudza predstavivosť, otvára predstavivosť. Umenie je niečo, čo dá do pozornosti niečo zo žitého sveta, kľudne, z prírody, zo žitého sveta, čo nejakým spôsobom evokuje ešte niečo iné, alebo vytvorí priestor preto, aby naša predstavivosť mohla pracovať. To je pre mňa jedna z takých základných funkcií umenia alebo pozvánok umenia. Co je umenie? Taká jednoduchá odpoveď určite bude pretaviť niečo, čo nie je v každodennom živote možné, vedieť to odkomunikovať, vyjadriť spôsobom, ktorý je jedinečný, ktorý je jedinečný. Je to niečo, čo sa môže dotknúť ľudí v iných rovinách, ale nie len napríklad takto, ako teraz debatujeme, či rôzne zmysly alebo v iných rovinách, povedzme. Je to otázka, ktorá sa ľudia vypýtujú, že už storočia. Čiže aká by bola odpoveď? To je odpoveď. Kdy jste naposledy byli na umění? Kdy jste naposledy byli na umění? Na jakémkoliv umění? Ja som bol na predstavení na umiení v stredu v Ljubljane na jednom predstavení. Super priestor, ak budete niekedy v Ljubljane, volá sa to, že stará mestná elektrárna, Old Power Plant. Krásny priestor, bolo to predstavenie Matia Kejžara, 4 performéry. Ja som bola naposledy na umení včera večer u otca v ateliéri, pretože on tlačí grafiky a tam mi ukazoval, a to vám poviem, lebo je to prepojenie, ukazoval mi grafiky mladého vizuálneho umelca Ďuriša, úžasný maliar. Môjho otec, keďže je grafik, tak tohto maliara vždy nutí, že poď robiť aj grafiky, keď si v grafickom ateliéri, a on ich tam potom koloroval. A je to tam, pretože teraz je výstava Ďurišova v galérii Medium. Tam som sa chcela ísť pozrieť toto povedie, ale nepodarilo sa mi to, takže choďte. Je to úžasná výstava z toho, čo mi popisoval. Je tam pár grafik, ktoré sú domalované a inak sú tam veľké malby. Takže to bolo moje posledné umenie. A dotklo se vás nějaké umělecké sdělení v poslední době? Je čas? Myslím vážně. Dotklo se vás v
v poslední době cokoliv uměleckého? Určite, hej, on proste byť v situácii, kedy si pred publikom ja som zvyknutý stáť alebo tvoriť. Čiže to nie je moja domena, čiže určite áno, ale v tejto chvíli si nepamätám. I ano je závažná podstatná odpoveď, bez ironie. Mňa určite tiež áno, ale... Jak se vás dotklo? Dotklo sa ma koncert na festivale Konvergencie, tuto v Bratislave. Bol tam úžasný skladateľ fínsky, bože, napadá ma meno Mussolini, ale nebol to meno Mussolini. Ale veľmi podobné, Munolini, alebo vyhľadám, dá sa to dohľadať, ale je to niekto, tiež by som vás pozvala ísť sa pozrieť na to, čo tvoril už veľmi dávno. A tam to bolo interpretované našim kvintetom a dotklo sa ma to hlboko. A jak se tě to dotklo? Dotklo sa ma to hlboko, prehovorilo to ku mne. Jednak priestor novej galérie, v ktorom sa to odohrávalo, to mňa nahral určite, pretože som tam bola prvýkrát a potom vidieť toho skladateľa, ktorý napísal ten kus, ktorý to nacvičil tuto s našimi lokálnymi ľuďmi a potom ako to odohral na klavíri, tak to bolo... presiahlo to niekam inam ako len tam v tom priestore, ako sme boli. Co to s váma dělalo? Ten zážitek, když se vás něco dotkne, co to s váma dělalo? Tak ja som si akorát, ako som počúval, spomenul na ešte iné predstavenie, ktoré som videl tiež v Ljubljane, a portugalský choreograf, nepamätám si mena. Bolo to taký prierez rôznorodých aspektov, že okrem tej nejakej toho, že to bolo skupinové predstavenie, myslím, že bolo 10 na javisku. Malo to taký ten politický aspekt, sociálny, použili tam rôzne elementy, scenografie, videoprojekciu. Pýtal som sa presne, lebo je to veľmi úspešné predstavenie a pýtal som sa, že takýto teraz trend, aké sa robia tanečné predstavenia, napríklad to, lebo bolo to akože, čo sa týka toho craftu, veľmi, veľmi dobre spracované predstavenie, vyslovene umelecké, keď tomu umení hovoríme. Čiže som sa tak akože vyslovene ma to tak vzbudilo k rozmýšľaniu počas toho, keď som sa pozeral, samozrejme, boli tam také chvíľkové efekty, nie ako kedy tu je hore dole, ako emócie, ale tým, že tam boli politické referencie, tak čo sa týka sociálnych rozmerov, chudobný, bohatý, minulosť, aj Portugalsku, keď tam boli diktátora. Čiže pokiaľ bolo tam veľa takých referencií, tak som sa tak pýtal, to je portugalská minulosť, ako mám ja, niečo, bolo tam taká, taký dialog. Co jste u toho prožívali? Stál jsme u toho zážitku, že se vás něco dotklo. Co jste u toho prožívali? Ešte aj k tomu, že čo to so mnou robí, čo tam prežívam, tak keď sa ma niečo dotkne, tak vidím a mám chuť ísť malovať, alebo mám chuť ísť písať niečo, že to naštartuje nejaký drive vo mne, ktorý je iný, ako že by som nejak uvažovala príliš na tom alebo nad tým. Ale zároveň tiež, a teraz si budem protirečiť, keď sa ma niečo dotkne, tak premýšľam nad tým, že ako to spravím. Čo museli spraviť, aby toto vytvorili. Toto je taká moja otázka, čo tam prichádza. Ještě pár slov, co prožíváš, když se tě něco dotkne, nebo to poslední konkrétní, co si prožíval? Časti som odpovedal, si myslím, ne? No, jak se tě to dotklo, ano, jako, co to prožíváš? To záleží, aká je to vec, aká je to konkrétna vec. Ty si vybíráš konkrétní. Ja si vybieram. Co to prožíváš? Ak som vyslovene, že vzrušený úplne, že je to wow, niečo fantastické, čo sa tiež akože nadchnem, tak veľakrát mám aj akože také opačné
opačný efekt, alebo reakciu, že vlastne veľakrát sa tak uzavrie seba. Že vlastne toto tak potrebujem spracovať. Čo je to, a začnem analyzovať. Čo je to, prečo je to tak, a tak ďalej. Že veľmi začnem si klásť otázky. Ale to sa mi že možno to nie je len moje, ale pamätám si, ale veľakrát, keď vidím akože fakt skvelé predstavenie, že je to až tak dobré, že proste nemôžeme ani tlieskať. Čo je paradox vlastne, lebo keď zvyčajne tlieskame a kričíme bravo, keď je to perfektné, nie? Ale ja mám úplne že fakt, keď to vidím taký nejaký masterpiece, tak vtedy proste som ticho, som tam len tak, že OK, ja chcem ísť domov, toto si beriem so sebou, treba to zanalizovať, spracovať, lebo nejak neviem to vstrebať. Bolo tak silné, ja hovorím to v efekte takého, že wow, že vlastne musím to spracovať nejakým spôsobom. Inak, ak sa mi niečo páči, ale nie je to akože vyslovene 100%, tak jasne, že to zároveň analýzujem. Tam to som nepotrebujem. Pojďme dál. O čem dnes dělat umění? O čem dělat umění dnes? To je zaujímavé, že ja si takto otázku nezvyknem klásť, že o čom bude to predstavenie. A pro koho v současné době tvořit? Pre všetkých. To je určite moja otázka. Ja chcem vytvoriť kusy predstavenia, ktoré budú pre všetkých. Moje najsilnejšie zážitky boli, keď sme mali publikum od 6 po 80 rokov. A bola by som veľmi rada, ak by to boli predstavenia, na ktoré by sa dostali ľudia takto, ktorí nie sú v tanečnej komunite vyslovene len, ale ktorí prídu do divadla a si pozrieť tanec. Takže... O čem? Podpisujem určite pre všetkých. Myslím, že umenie má byť komunikatívne, čo sa týka nejakého takého všeobecného pohľadu. O čom? Třeba o čem? Pro koho? Tak jasne, akože určite mám rada, keď je to z časti trošku prepletené vždy aj s tým, kde človek tvorí, s tým nejakým tým miestom. Bude to krajina, alebo proste mesto, alebo tak je to nejaká rezidencia, že mám taký pocit, že vždy ten priestor alebo to mesto sa nejak odzrkadlí potom v tej robote, čiže vlastne aj to aj recipročné, že vlastne aj to môže ponúknuť ideu, nie? Na to predstavenie, čiže to také obosmerné. Ale mám taký pocit, že určite aj nejakou časťou, nejakou mierou aj politika, nech sú to predstavenie politické, ale politické to slovo je trošku zneužité, že vždy si predstavíme, kto je prezident, aká vláda, toto, a sme ľaví, alebo sme pravičiari a tak ďalej, ale dnes vlastne politicky už aj to, akým spôsobom tvoríme. Nie, to sa mi zdá, akože robíš fyzické predstavenie, robíš film, robíš dokumentárny film, ale robíš na javisku, alebo akože aj v tomto veľakrát, že tým, že ten tanec alebo tá choreografia je tak široká, že vlastne už len to je statement, už len to je tak istý druh výpovede sa mi zdá, že tým, že ideš na festival a je napísaný tanečný festival a možno tam tanec neuvidíš, alebo naopak ideš tam nejaký iný žáner, alebo tam ten žáner vôbec nebude. A jaké jsou potenciální předpoklady diváka, aby vnímal umění? Napadají vás nějaké předpoklady, které by měl, aby vnímal, aby dokázal vnímat umění? Vzdelaný, slušný, prívetivý. Počkaj, napadú také pedagogické veci, že proste ľudia musia mať výchovné. Čo myslíš tým vzdelaním? Mne zarezonovalo, keď si hovoril, že umenie je niečo, čo prebudza, čo sa nám prihovára cez zmysly, že je to tiež akoby to zmyslové je tam veľmi dôležité pre mňa. Takže ja mám pocit, že pokiaľ zmysly budú fungovať, takže
ten človek je pripravený vnímať umenie. Možno nie každé, alebo ak je niečo konceptuálne a založené na niečom, čo si nenaštudoval, bude sa mu to prihovárať tak. Ale už nebudem príliš dlho odpovedať. Je jasné, že môj mikrofón je nejakým spôsobom ovplyvnený a Milanov ide bez problémov, takže tie odpovede potom sa aj prejavujú, tá dĺžka odpovedí. V podstate veľakrát mám taký pocit, že to zodpovedali, keď my išli napríklad nejaký dlhšie rozprával, že vlastne aký typ umenia máme rádi, alebo že vlastne je to pre každého, že v tomto pre mňa spočíva táto odpoveď tej otázky, že vlastne toto nie je v našej moci, ale ja myslím, že publikum je, aké je, proste ak majú presne všetky zmysly otvorené, prišli tam so zámerom vidieť, počuť, vnímať, tak je to dosť. A za co takové umění dělat? Představte si scénář, že neexistují veřejné fondy, dotační schémy, systémy. Může umění v takové situaci přežít? Určite môže prežiť. Aj keď čerpám fond na podporu umenia, iné fondy v zahraničí, veľakrát som sa sama seba pýtala, že či je to tá cesta, či je to stále nezávislé, ako. Čiže som sa častokrát s tým pohrávala. Poznám umelcov, ako aj spomínaný guru, ktorý sa čerpania fondov nikdy nedotkol a veľmi ma to inšpiruje, ale samozrejme potom treba si tú cestu zvoliť inak, vložiť sa do učenia a napríklad teda, alebo do iných zdrojov získavania financií na to podporovanie, takže poznám živé príklady, ktoré nečerpajú verejné zdroje a ich umenie je živé a ich umenie je pre mňa inšpirujúce. Takže môže prežiť, avšak ten spôsob, ako by sa to dialo, sa bude musieť zmeniť. A to zatiaľ možno nevieme, ako by bolo, ale moja odpoveď je zatiaľ takáto a jasná. Bez tých financií, bez fondov, tak asi dlhodobo to musí byť veľmi ťažké. Mňa tak napadlo, keď si sa opýtal ten americký model, lebo vlastne poznám ľudí, ktorí tancovali, ale tým, že vlastne nemali tie financie, tak popri tom robili ešte 2-3 iné roboty. Ale to určite sa odzrkadluje potom na tej kvalite práce, čiže hovorím, záleží ako dlho. Dlhodobo si myslím, že to nie je tá správna cesta. Děkuji vám za ponoření se a zamyšlení a jsme úplně v závěru dnešního ringu. A já teď vyhlásím vítěze dnešního kola. Odložte mikrofony, postavte se prosím. Děkujeme za debatu. Podejte mi ruce. Oba jste v ringu obstáli jste v upřímnosti a já prosím potlesk. Se naposledy zítra, opět v A4, a vy už asi tušíte, kdo v posledním kole bude se sebou bojovat. Naschledanou.